Mojím dnešným hosťom je človek, ktorý pôvodne študoval a pracoval ako niečo iné a v súčasnosti pre svoju chorobu sa venuje úplne niečomu inému. A dá sa povedať, že sa viac menej objavil v tej druhej profesii, teda neviem, či zatiaľ môžem hovoriť o profesii, ale už to začína byť aj komerčnejšie, takže poďme od samotného začiatku. Vy ste vyštudovali za kuchára, momentálne sa venujete umeniu. Prečo vy a umenie? Odkedy? Vždycky ma to tak lákalo od mladá proste. Niečo akože vytvoriť alebo malovať. Ja som, aj keď som sa dostal proste za kuchára a keď som aj varil potom skoro studené misie a také niečo, tak som akože vytváral niečo ako obrazy. Uh-huh. Nebolo to malovanie, ale z tých šuniek, sírov, zeleniny, ovocie sa dalo z tých misií robiť, že doslova obraz. Na 20 rokov som bol kuchár vlastne a to sa šúplo, potom som ho ťažko okrojil. Nemocníci v Bratislave na Kramára mi zachraňovali život. Uh-huh. Operácia, proste, ja som sa musel učiť znova chodiť. Som bol 3-4 roka prakticky nemocnici. Uh-huh. Dobre, ešte skôr, ako sa dostaneme k tejto nemoci a samozrejme k tomuto, vráťme sa ešte späť do vášho detstva. Vy ste nikdy teda neinklinovali k ukresleniu, aspoň ako malí, nikdy ste nechodili na... Áno, ja som chodil aj v škole, aj LŠU a podobne. Nejaké štúdium, ako nie, ani výtvarná výchova, akože len tak som si pre vlastnú potrebu niečo maloval. Nejaké obrázky som vytváral, že proste ako chlapec. Mm-hmm. Ale nič veľké, žiadne výstavy, žiadne ocenenia nie, v detstve? Nie, vtedy ešte bol komunizmus, vtedy sa nejako nedalo proste. Vtedy som bol ako chlapec, baviť ma šport, fotbal a takéto veci, ale nejaké malovanie, len tak, že trochu niečo načmárať a utekať preč. Ako deti, no, bežne. Vždy ma to tak ťahalo niečo malovať proste, niečo akože vytvoriť alebo niečo odkresliť, že nejakú motorku a podľa z malej fotky som dokázal sa na ňu pozerať a urobil si neveľký plagát. Uh-huh. Len pastelkami na výkresy a tak. Neboli plátna a akrylové farby a nič také. Jasne. Takže boli tam teda nejaké umelecké náznaky? Že niečo, áno, niečo už tak. Rodičia bolo, vás v tom... Od malička som čarbotkal všade aj v škole po laviciach, som uh-huh. si niečo kreslil a tak. Ale až teraz som sa dostal k tým plátnam nejako a tak. Uh-huh. Vlastne v roku 2010 na Vianoce. Však ja som ochorel v 2010. januári, som odpadol som v čakárňu doktora februári. 2. februára ma operovali a možno som mal šťastie, že som, ale ja som to vlastne začalo to tak, že bolesti hlavy som riešil, takže tabletka do roboty utekám a idem, žiadne nejaké, že uh-huh. to prejde. Že by to malo byť niečo vážnejšie. No, a to trvalo dlho, potom som čakárne odpadol u doktora, už našťastie to bolo v Bratislave. Uh-huh. To nebolo nikde na Bani, kde už je zrušená nemocnica, nie ste vidliska. Takže som odpadol v tej čakárni na Kramároch a tam ma hneď operovali a mi vlastne zachránili život. Uh-huh. Môžeme aj povedať, čo vám teda bolo? Zápal mozgových blán, zápal nervovej, zápal stredného ucha, zápal celé nervovej sústavy. Uh-huh. Takže vlastne vravali mne ešte, že ako sa hovorí, že niekoho operovali 12-5, teda za 5-12, tak mňa až 12-5. Aha. A ešte sa mi zdá mesiac po operácii, nie týždeň po operácii mi nedávali šancu na prežitie. Ale ja som to len počul, ako čo tam boli pri mne. Spätne, hej. Rodina a tak. Uh-huh. Potom čo vravali, takže vy nechcete ani vedieť, čo sa sami dialo. Uh-huh. Takže som mal veľké šťastie vlastne, tak a bolo to pre mňa šok, keď som sa prebral v nemocnici, vidím okolo seba na strop, biele šľaké hadičky a, uh-huh. A telo neposlúchalo. Ja rekuš, tak postavím sa, idem z posteli preč a nič, ja som bol úplne paralizovaný. A tam vlastne, no a potom som sa musel učiť chodiť, ako malé dieťa, učiť sa rozprávať, chodiť a mm-hmm. Koľko to trvalo, alebo koľko ste boli v tej nemocnici? Od toho začiatku februára, možno do nejakého augusta som tam bol až na Kramáru. Mm-hmm. A potom asi aj keď vás prepustili, tak tiež to doma nebolo rúžové, čo sa týka samozrejme. Vyvalený dôchodok a vlastne robota, musel som ísť robotu, mal som super robotu v Bratislave, 9 hotelí, kuchár, bavilo ma to. A zrazu prišiel pád a koniec. Mm-hmm. Čiže teraz ste na plnom invalidnom dôchodku. A ako teda ste sa objavili, ak to tak poviem, čo sa týka malovania? Kedy prišlo ten... V tom roku 2010 mi kúpila sestra na Vianoce plátna a farby, hovorí si, doma máš čas, maluj. Tak som začal malovať a ľuďom sa to začalo páčiť. Ale nie, že nie nejaké kopírovačky, že podľa niekoho niečo. Mal som nejaké pocity.
tak som to začal dávať na plátno. Začal som proste malovať, len akože bol som doma, tak som, ani ma to nenapadlo, že kúpiť si plátna malovať. Ešte raz to spomeniem, sestra mi kúpila plátna a hovorí, si doma maluj, tak som začal malovať. Čo som mal nejaké pocity v hlave, že toto by sa možno, alebo nejakú bolesť, nejaké trápenie, som to dal na plátno a ľuďom sa to páči. Mm-hmm. No ľuďom, viac, ľuďom teraz sa rozprávame o teda najbližšej rodine? No samozrejme, najskôr som to ukázal akože mojej rodine, už to potom videli ľudia aj, dal som to na Facebook konkrétne, tento obraz, dal na Facebook. A ten historik umenia, čo je pán Moza, profesor Moza v Bratislave, to videl a chcel hneď vidieť originál. Fotka v mobile, fotka na Facebooku je iná. Jasne. Tak sme išli do tej Bratislavy, on videl originál, hovorí, je to super. Potom ďalšie diela chcel vidieť a potom on urobil prvú výstavu v Bratislave. Teraz to skončilo, to vlastne nedávno, to bolo na ulici Vysokej. Tam to bolo no, dva mesiace. K tomu sa ešte dostaneme samozrejme k týmto výstavám, ale vráťme sa teda k vášmu umeniu, vášmu kresleniu. Ten obraz vlastne to spôsobil všetko. Čiže aj tento ten Facebook, vlk... aj ďalšie obrazy, teda tá výstava bola... Čiže keď to tak skrátim, tak no? Niekto vás, niekto, tým myslím odborník, hej, videl na Facebooku váš tento prvý obraz a zaujal ho to až tak, že vás oslovil. A chcel vidieť potom aj ďalšie obrazy. Vy ste už mali v tom období už aj ďalšie takéto nie, obrazy? Nie, vlastne tento bol prvý, potom vlastne všetky, čo sú aj tu, som už pár, niektoré pribúdali a on sa hneď pýtal, že kde som študoval a tak ďalej, kde som vystával, ako nikdy, ja vlastne len začínam. Ja som proste začal malovať a wow. On povedal tiež, že wow, akože fakt, že na to, že som nikdy neštudoval, že voľačo vo mňa ste kuchár, je, hej. To, čo som prežil, no, že kuchár robí úplne niečo iné, ale teraz zrazu začal malovať, že vznikne niečo úžasné. A pre mňa to bola veľká čest, že človek, ktorý sa 40 rokov venuje fakt umeniu, cestuje po celom svete s výstavami a otvoril veľa výstav. On ma oslovil, že či by som mu aj tie obrazy neukázal a potom ich urobil výstavu. V Bratislave veľmi úspešnú a takisto, takže je to aj vďaka nemu. Mňa by skôr zaujímalo teraz už po nejakej tej dobe, keď už teda má viac tých obrazov, videl viac obrazov, je predsa človek, ktorý sa tomu venuje celý život. Boli tam aj opačné reakcie? Niečo vám možno vytýkal, možno vás nejako pedagogicky viedol, že dobre, ale tak na budúce, keď áno, tak spravte to takto a nie takto? Presne tak, ako on človek sa v tom vyzná, akože nepodľa, že tento je zlý. Podľa to viete, čo konkrétne urobil som podľa fotky, mám rád Oravský hrad. Pekný veľký obraz, ja som myslel, že wow, akože on povedal, že je to dobré, ale viete, už dneska všetci malujú nejaké hrady a krajinky, to už viete, toho bolo veľa. Keď som spravil niečo, ako konkrétne vidím na tej vizitke tento obraz, povedal, že áno, pán Suchy, toto je tá cesta, po ktorej treba ísť, že proste je to niečo vaše, nie je to odkúkané od toho, že vlastne vy ste si vytvorili vlastnú cestu a toto sa aj ľuďom páči. A toho nie sú nejaké tie otrepané krajinky, nejaké tie olejové malby a rôzne hrady, zámky, čo už je toho akože dosť. Tak som vlastne tak sa skúšam, tak aj keď je tu ešte niektoré obrazy sú také, čo vznikli ešte ako pre týmto. Takže vlastne tak. Študujete teraz túto malbu, myslím, nejako? Buď teda, myslím, súkromne, individuálne, možno z kníh, možno z internetu, alebo dokonca navštevujete nejakého lektora, že sa ako vzdelávate po tejto stránke? Možno u nás není ani možnosť v tomto okrese malom, niečo by sa našlo, ale vôbec sa o to nechce nejako zaujímať. Aby mi niekto vravil, že čo mám robiť, tak to nie je. Maluj takto. Možno by niekto mohol poradiť, ale... Možno niektorí umelci zase sú tak uzavretí do seba, že nechcú prezrať nejaké svoje ono. Každý má svoj svet, akože teraz a nechce povedať, že vieš čo, rob to takto. Ja si hľadám vlastnú cestu, akože malujem to podľa seba, čo cítim. Darmo vlak povie, že poď sem a namaluj moje deti, namaluj náš život alebo našu babku, ako sedí v kresle. Pokiaľ vás to neosloví vyslovene, vnútorne, tak to akože nedokážete. Áno, tak chcem niečo, dám to na plátno, či už je to alebo to, ale či sa to už niekomu páči. Niečo sa páči viac, niekomu menej, ako sa hovorí, z toho isto chutí a... Jasne. Čo takže, je témou väčšinou vašich obrazov? Ja sa raz s niekým porozprávam tak, že s tým, že o to, akože, čo maluje ten umelec, alebo ja, alebo čo, ale že by ma niekto chytil za ruku a povedal, ešte poď robiť takto a toto, tak poviem, nie, ja pôjdem vlastnú cestou. Nie je nejaký zákon, že toto musíme robiť.
každý ide alebo robí to, čo môže. A... Jasné. Takže tak. Ako to cíti. Čo zvyčajne malujete? Sú to nejaké konkrétnosti alebo abstraktnosti viac menej, keby ste to mali tak... Sú to také pocity vlastne. Aj výstava sa volá Dobrý pocit. Vlastne pocity sú to, ktoré väčšinou tak ráno, keď sa človek zobudí, že mozog je oddychnutý, tak vtedy ma niečo napadne. Že á, tak toto by sa mohlo dať na plátno. Nie sú to nejaké konkrétne veci, že mne sa páči aj tie hrady, tak by som tu chcel tak možno niekedy nejaké hrady ešte namalovať. Ale väčšinou je to o tých pocitoch. Umelec, spevák, čo spíše piesne, prežíva nejaké, ja neviem čo, vášne obdobie, tak napíše pieseň o láske a tak. Akože dá ten pocit do tej piesničky. Básnik napíše báseň, možno, že ho trápi niečo, tak zo seba to trápenie vyleje na ten papier formou básne. A mňa keď niečo trápilo alebo tešilo, zase opačne, tak som dal to formou ani písomne, ani piesňou, ale akože rukou na to plátno. Mám taký dobrý pocit potom, že ja tak mal som bolesť, dám to na plátno a teraz mám taký pocit, že vlastne tá bolesť sa ako keby že stratila trošku, alebo sa mi uľavilo a vznikne z toho nejaký obraz. Mm-hmm. Čiže dalo by sa viac menej tak pekne, keby sme si rozložili tie vaše obrazy historicky, ako teda vznikali, tak by sa tam dali sledovať nejaké vaše vnútorné pocity a nálady a nejaké životné stresy trebárs a podobne. Aj, všetko tam bolo, aj bolesť, aj radosť, aj vlastne z každého trošku. Keď to videli nejakí odborníci, čo si píšeme aj na Facebooku aj takto, už tam boli nejaké vernisáže aj iných ľudí, tak vravali, že akože je tu z každého rožka troška. Taká otrepaná veta, ale vlastne akože taký smer, akože ja sa vlastne ešte akože hľadám, že je tam trošku z toho, oni spomínali aj na nejakých umelcov, že je tam trošku od toho, vidia tam prvky niečoho, ale že ešte stále akože vlastne to nie je akože ešte len rastie. Vyhranené, nemáte vyhranený štýl svoj vlastný nejaký, že by ste sa... Ja by som stále ani nechcel nejako podobať na nejakého Van Gogha alebo nejakého Da Vinciho, proste chcem mať vlastný oný a keď možno 500 rokov niekto nájde nejaký obraz môj, tam bude podpis, aha, tak to bol ten, že možno už budem známejší ako som teraz ešte, že vlastne. Takže rád by som tu niečo po sebe zanechal a už mám teraz dobrý pocit, keď obraz darujem niekomu alebo predám. Proste, že ten obraz, viem, že neskončí na povale volať, že bude mať človek zavesený a bude spomínať, že aha, tak mám o to. Celý život. A tak teší, že tu niečo po mne ostane. Mm-hmm. Nepovedali sme vlastne, kde teraz momentálne žijete. Žijete nie v Bratislave, ale... Konkrétne v tom okrese, v Žarnovickom, ale Tekovská Bresnica obec. Mm-hmm. Ste na plnom invalidnom dôchodku. Ano. A pred chvíľkou ste niečo začali, že ste dokonca začali vystavovať. Tak kedy, kde, čo bolo vaše... Prvá výstava a čo bolo podnetom na to, aby ste vôbec takto... Prvá výstava bol tento obraz. Vlastne Facebook to spôsobil, tak som to dal tam. A som vyvinul ten profesor Moza, čo je historik umenia a že kde som študoval, ako som spomínal, tak vlastne chcel vidieť nejaké obrazy, ale že nie fotky alebo na počítači. Doneste mi originály, chcem vidieť. Tak si pozrel nejaké tie originály, konkrétne to bol tento obraz. Hovorí, že je to super, že vlastne akože by vedel spraviť výstavu, že koľko mám tých obrazov doma a dal mi nejaký čas, že možno skúsiť niečo malovať. Za pol roka, keď budete mať obrazov čo 20-30, urobí vám výstavu u nás v Bratislave, urobí sa reklama a tak ďalej. No a tak vlastne výstava potom prebehla, akože úspešná, bola dobre. A teraz možno by som to mohol spomenúť, že obrazy za tej výstave boli vybraté 3, ktoré odišli teraz do Talianska. Mesta Grotta Mare, kde bude medzinárodná súťažná výstava. Ona začína až 1. júna. Tam budú umelci z celého sveta. Do Slovenska išlo neviem koľko, ale každý mohol dať 3 obrazy. Tak tam išiel konkrétne tento. Už stvárňujú akože Nové Slovensko. Som si vlastne tiež z mojej hlavy toto. Áno. Tento obraz tam išiel. Potom tam ako každý obraz niečo stvárňuje. A vlastne tento išiel tiež do toho Talianska. Čo vlastne asi má asi najväčší úspech z tých, čo je tu. Tento išiel tam reprezentovať to Slovensko. Konkrétne sa volá Polčas rozpadu, lebo je tam ryba štovito. Ryba, ktorá sa akože už šachovnica sa rozpadá aj z toho rybu, a tu je ešte kúsok živá. Polčas prichádza, rozpad. To je tiež tak vlastne, to tak vzniklo.
a vlastne tá výstava sa presunula z tej Bratislavy potom akože sem, lebo nie každý mohol tam prísť. Bratislava niektorí brali, že to je ďaleko a tak. Akože mieste Vidliska, čo má novú baňu, tak tam sa vystavovať nejako nedá, momentálne je to všetko obsadené všade. Mm. Potom skúsili Žarnovicu akože a majiteľka vlastne tejto cukrárne Alžbetka je z Novej Bani tiež. Tak sme sa tak dohodli, že by to mohlo byť aj vlastne televízia Žarnovická, Panoráma. Ani sú, ja som nevedel, že taká televízia je. Žarnovická, tak už Panoráma, budete, super. Budete vedieť a pre divákov treba povedať, že vystavujete od pondelka. Od pondelka, prvýkrát. No, oficiálne to do toho začalo dneska, len sa ešte presne nevie, či to bude týždeň, dva, či tri, že to ešte musím majiteľku dohodnúť, ako priestory ona nám tu poskytne, alebo teda dokedy. Jasné. No každopádne treba pozvať divákov, že celý tento týždeň, možno aj ešte ďalšie týždne si vaše obrazy naživo tu v cukrárni môžu popozerať. Rád by som divákov pozval, že vlastne cukrárne otvorená každý od rána do večera. Výstava to bude určite týždeň, dva, neviem presne. Všetky obrazy, ktoré sú tu, je ich 20 kusov, je tu aj pre deti, aj každý by si to možno nie, že každý, ale by si to niečo našiel. A mal by som ešte podľa toho, že vlastne všetky tie obrazy sa dajú predať, teda sú predajné. Ktoré sú už napísané, konkrétne tento za nami je rezervovaný už pre jednu pani, aj ešte jeden, ale ostatné si sú všetko predajné. Čiže ak by niekto mal záujem, tak kľudne vás môže osloviť. Potom pod každým obrazom je telefónne číslo, už je aj mailová adresa. U personálu sa môžu informovať, samozrejme. Dobre, na záver, čo do budúcnosti? Kam by ste to chceli dotiahnuť? Povedali ste, že nejaké štúdia vy nemusíte, akože by ste začali, čo sa tohoto umenia týka. Takže pôjdete vlastnou cestou? Chcete sa vôbec tomu ďalej venovať? No, som chcel. Proste len, ako voľakedy povedal niekto slávny ešte za komunizmu, možno by som ho nemal ani spomínať, povedal učiť sa. Tak ja už by som sa ešte tiež mal učiť, ale by som mal povedať tak, že malovať. Vo vašom vlastne prípade. Vlastne tým sa aj učím. Lebo vekové už nie sú najmladší, ale v tomto som prakticky batol. Začínam a ešte tí, čo to videli, že vravali, že ešte máš pred sebou dlhú cestu, akože si na dobrej ceste, len v tomto pokračuj ďalej a tak. Bude to fajn. Takže tak. Dobre, tak my vám k tomu prajeme teda veľa trpezlivosti, poprvé úspechov, dobrých radcov v tomto zmysle a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem.